slušnosti a počestnosti ukončíme. Ja chcem povedať aj tým ľuďom, ktorí sú tam a idú tam. My sme to trošku si s Igorom podelili v tom, že Igor apeluje na tie veci, o ktorých hovorí. A ja som trošku taký ostrejší v tých vyjadreniach na tú gorilu. Naozaj, teda to má problém to kľudným slovom povedať. Ale chcem povedať, teda aby to nebolo zle pochopené, že pevne verím, že aj tam sú slušní ľudia, ktorí sú tam možno náhodou, alebo však ani nenáhodou, možno vedomé a sú aj slušní. Takže tým prípadne, ak by mali pocit, že niektoré slova sú ofenzívne, tak sa ospravedlňujem, že teda niekto na nich myslené. Je to myslené na tých ľudí, ktorí tam tiež boli v tej opere, sú menovaní gorile a aj vedia, ktorí sú a chodia, štafirujú sa tam, tak sa štafirujú a majú pocit, že sú nedotknutelní, že sú polobohovia, niektorí sú aj bohovia, to už na nich je aj zákon krátky, na nich je všetko krátke. A jedna z nich, zdá sa podľa prepisov gorily, je aj večne živá, večne funkčná pani Bubeníková, ktorá neviem historicky, ako dlho sa dokáže, ak sa môže niekto tak dlho udržať na funkcii, tak vysoké, ale ona áno, tie schopnosti sú naozaj čarovné, myslím, že cez dekádu ide. Pani Bubeníková je teda v tej výkonnej funkcii šéfky Fondu národného majetku. Viete, ľudia potrebujú mať pocit, že sa niečo deje, že sa niečo zmenilo, že sme malé víťazstvo dosiahli. Zaznela výzva 1.1. na námestí, že komu by sa chcelo, nám sa chcelo. My sme 1.1. boli na námestí, SNP, adresovali sme výzvu vláde, aby pozastavila výkon pani Bubeníkovej. Som rád, že na veľa, na dlho sa pripojil tej výzvale inou formou minister hospodárstva, ktorý teda oficiálne vyzval premiérku, aby ju odvolala. Takže zdá sa, že sa to pomaličky zbiera, ten tlak silne a občania, ľudia tejto krajiny potrebujú mať prvé malé víťazstvo v tomto boji, povedzme si to tak. A prvým malým víťazstvom v tomto boji sa môže javiť aj to, že pani Bubeníková, večná to šéfka alebo podšéfka Fondu národného majetku, pozor vážený, Fondu národného majetku, by nakoniec a naveľa mala pozastavený výkon funkcie. O tomto by sa malo rozhodovať v stredu. To, čo som avizoval, tú ľahkú výzvu, len sa ju bojím povedať, naozaj je ťažké zbudiť toho ducha, ale keby sa to náhodou nepodarilo, keby náhodou tú stredu tí ľudia znova by sa tak zamysleli, aby si povedali, však ona je večná a ešte tam môže kľudne byť, ešte ďalšiu dekádu, to znamená, znova by sa nič nezmenilo, tak ten môj návrh alebo tá víza by bola v tom smere, že štvrtok by sme mohli ísť pre ten Fond národného majetku a zablokovať ho. By som to chápal ako taký prejav občianskej statočnosti a schopnosti niečo urobiť, lebo keď už to nepomohlo, tak možno toto pomôže. Takže tí z vás, ktorí by mali pocit, že áno, že to má zmysel, prosím vás, sledujte to. Ak by v stredu neodvolali, nepozastavili výkon funkcie šéfke fondu, tak ten štvrtok by sme mali a hlboké presvedčenie o tom, že mali by sme niečo urobiť. Mali by sme malé víťazstvo zaznamenať. Dobre, takže to už bola menej plamenná výzva, skoro ku koncu nášho plesu. Poprosím znova Igora, nech nám povie možno už jedno zo záverečných slov. A ešte stále samozrejme platí kapustnica.